Jeden moment však na Slovensku začali vychádzať články, kde vlastne autori začali viesť polemiku o tom, čo je vlastne Alcatraz a či nie sme nebezpeční. Chápete? Žijete normálny život. Proste ráno odveziete deti do školy, potom práca, nákupy. Večer prečítate rozprávku na dobrú noc a zrazu na vás niekto vybalí, že sekta. A teda ako sa to deje? Vo svete existujú tzv. Antikultové organizácie, ktoré majú toto privilegium rozdávať nálepku sekta, sektári. Prečo to sakra niekto robí? Na základe tohto nástroja sa dá vytvárať verejná mienka. A je to ľahká cesta, ako zamedziť ľuďom slobodu vieruvyznania, slobodu slova. Proste je to absolútne legálny nástroj, ako pošliapať demokraciu. Keď sa náš človek ocitne v tomto antikultovom tornáde, tak pochopí, čo je to psychický teror. Chápe, že naša predstava o tom, ako funguje táto spoločnosť a vaše práva v nej, je obrovská ilúzia. Za tým slovom sekta a sektári stoja reálni ľudia, rodičia, ktorí chodia do práce, majú deti a nerobia nič nebezpečné a nič zlé. A ja iba pevne verím, že sa nebudete mlčky dívať, ako nám berú dôstojnosť a naše práva.